Najhorší na svete sú klamári. Nemajú ani štipku fantázie. Hľadáte mňa? Si zatknutý, Munchausen! Na začiatku bola kniha. Moja kniha. Plná fantázie a výmyslov. O zážitkoch, ktoré sa nestali a o miestach, na ktorých som nikdy nebol. Napísal som ju, aby som potešil svojho syna. V mene prezbiteriátu biskupských pastierov náuky ťa súdím za pokus o šírenie neschváleného učenia. Odvoláš, čo si napísal, Munchausen? Ľudia, nebláznite, to sú iba písmenká. Klamstvo! Prenechávam tohto prášila inkvizícii svätej. Nie, slová nikomu neublížia. Spýtuj si svedomie v klietke hanby. Na úsvite budeš upálený spolu so svojimi knihami. Chcem zažiť dobrodružstvo. Ako vy? Ja? To, čo ste napísali, nie je pravda? No, pravda je... Nie je čas na reči. Čo by urobil barón Munchausen? No tak. Barón Prášil by možno privolal všetky červotoče v meste. Ako sa to robí? Takto? Funguje to! Ono to funguje! Počujete? Musíme preč! Brejme nechceš, aj tak si ťa vezmem. Aj keby som pre teba musela ísť aj na koniec sveta. Unikám pred popravou a môj osloboditeľ Cornelius pred manželstvom. Zamierili sme tam, kde by nás nik nehľadal, do Ruska. Na pety nám šliape lovec ľudí Habke a ohrnutá nevesta Hortenzia. Irónia osudu nás privedie na miesta, kde som nikdy nebol. Na vlastnej koži zažijem príbehy, ktoré som si vymyslel. Ten, kto vie čítať medzi riadkami, tuší, čo sa asi prihodí. Ale bude tomu naozaj tak? Môžem vám sľúbiť len, že všetko nakoniec dobre dopadne. A napriek tomu, že to bude niekedy dojemne smutné, bude to hlavne veľmi veselé. Som barón Prášil. Moje skutočné dobrodružstvá uvidíte v kinách.